štart novej chalupárskej sezóny. Teraz prichádza ten okamih pravdy, bude prvý zážeh rakety. Je plný dobrých nápadov. Tam je množstvo inžinierizmu a zase k tomu som pridal trošku toho umenia. Čo z tohto asi tak bude? No jasné, že zrkadlo a veľmi dobrý nápad, tak sa pozerajte. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.